Vitajte v kurze Lean Management, teda štíhly manažment. Volám sa Aneta Čaplánová a budem vás týmto kurzom sprevádzať. V tomto kurze nepôjde o to robiť viac za každú cenu. Pôjde o to robiť správne veci jednoduchšie, efektívnejšie a s menším plytvaním. Postupne sa pozrieme na to, ako rozpoznať zbytočné kroky, zlepšiť tok práce, lepšie usporiadať pracovné prostredie a hľadať riešenia, ktoré prinášajú skutočnú hodnotu. Na konci vás pozvem, aby ste sa na vlastnú prácu pozreli novými očami a objavili priestor na praktické zlepšenia, ktoré naozaj dávajú zmysel. Lean management je praktický prístup k zlepšovaniu práce, procesov aj výsledkov. Jeho cieľom nie je pridať ľuďom viac úloh, ale pomôcť robiť správne veci jednoduchšie, efektívnejšie a s menším plytvaním. V kurze sa naučíte identifikovať zbytočné kroky, zlepšovať tok práce, lepšie organizovať pracovné prostredie a hľadať riešenia, ktoré prinášajú reálnu hodnotu. Každá časť je postavená tak, aby ste tieto princípy vedeli preniesť aj do svojej každodennej praxe. Tento kurz je postavený prakticky. Nezostaneme pri teórii, ale zameriame sa na situácie, ktoré dobre poznáte z bežnej práce, od zbytočných úkonov až po procesy, ktoré sa dajú zjednodušiť. Cieľom je, aby ste princípy štíhleho manažmentu vedeli hneď preniesť do vlastného pracovného prostredia a všimli si, kde sa dá pracovať plynulejšie a s väčšou hodnotou. Jednou z kľúčových tém kurzu bude zlepšovanie toku práce. Ukážeme si, ako odstraňovať zbytočné kroky, obmedzovať prekážky a vytvárať procesy, ktoré sú plynulejšie, prehľadnejšie a menej zaťažujúce. Prínos Lean managementu je veľmi praktický. Pomáha nám lepšie vidieť, čo v práci naozaj pomáha výsledku a čo naopak zbytočne berie čas, energiu alebo kapacitu tímu. Keď sa naučíme rozlišovať medzi hodnotou a plytvaním, vieme robiť rozhodnutia jednoduchšie a zlepšenia sa rýchlejšie pretavia do každodennej praxe. Dôležitou súčasťou štíhleho manažmentu je aj organizácia pracovného prostredia. Keď je pracovisko prehľadné, usporiadané a logicky nastavené, ľahšie sa sústredíme, robíme menej chýb a práca má prirodzene lepší tok. Hlavná myšlienka tohto kurzu je jednoduchá. Zlepšovať procesy, odstraňovať plytvanie a hľadať také riešenia, ktoré majú skutočný prínos pre prácu, tým aj výsledok. Nie všetko nové je automaticky hodnotné. Dôležité je to, čo naozaj funguje. Počas celého kurzu budeme prepájať princípy štíhleho manažmentu s reálnymi situáciami z práce. Nejde len o myšlienky na papieri, ale o spôsob uvažovania, ktorý vám môže pomôcť zjednodušiť každodenné fungovanie. Aj malé zmeny môžu mať veľký dopad, ak sú zamerané na správne miesto a prinášajú skutočnú hodnotu. Počas kurzu vás budeme pozývať premýšľať nad vlastnou prácou, pracoviskom aj procesmi, s ktorými sa stretávate každý deň. Kde vzniká zbytočné čakanie, kde sa opakujú tie isté chyby, a ktoré činnosti robíme len preto, že sa to tak vždy robilo. Práve takýmito otázkami sa štíhly manažment začína. Nie veľkými heslami, ale pozorným a praktickým sledovaním vlastnej práce. Keď si začneme všímať, kde vzniká čakanie, chyba alebo zbytočný krok, otvárame priestor na reálne zlepšenie. Najdôležitejší odkaz je, aby princípy štíhleho manažmentu nezostali len v teórii. Skutočný prínos prichádza vtedy, keď ich začnete používať pri každodenných rozhodnutiach, vo vlastných procesoch a v konkrétnych situáciách v práci. Už počas štúdia si všímajte vlastné procesy. Premýšľajte nad tým, čo sa dá zjednodušiť a hľadajte malé zmeny, ktoré môžu priniesť citeľné zlepšenie. Kurz vám pomôže hľadať riešenia, ktoré nepridávajú ďalšiu zložitosť, ale prinášajú reálnu hodnotu. Práve lepšia organizácia práce často otvára priestor na jednoduchšie rozhodovanie, menší chaos a efektívnejší výsledok. Stručne zhrnuté, v kurze sa budeme venovať tomu, ako rozpoznať plytvanie, zlepšiť tok práce, lepšie organizovať pracovné prostredie a hľadať riešenia s reálnou hodnotou. Celý kurz je nastavený tak, aby vám tieto princípy pomohol používať prakticky v práci.
Každá lekcia v kurze má jasnú štruktúru. Najskôr si pozriete úvodné video, potom prejdete študijný text, následne si precvičíte tému v pracovnom zošite a na záver vás čaká krátky test. Po úspešnom absolvovaní všetkých častí kurzu vám bude vystavený certifikát. Ten vám následne príde e-mailom na adresu, ktorú ste zadali pri registrácii. Aby ste mohli pokračovať na ďalšiu tému, je potrebné úspešne absolvovať test na konci aktuálnej lekcie. Dobrá správa je, že test si môžete zopakovať toľkokrát, koľko budete potrebovať. Cieľom testovania nie je nachytať vás na chybách, ale podporiť porozumenie a praktické použitie toho, čo ste sa naučili. Počas kurzu sa nemusíte spoliehať len sami na seba. Ak budete mať otázky, môžete ich položiť v diskusnom fóre priamo na platforme. V prípade potreby môžete kontaktovať aj priamo trénerku kurzu. Cieľom je, aby ste mali pri štúdiu dostatok podpory aj priestoru na otázky. Prajem vám veľa úspechov pri štúdiu a najmä, aby kurz prispel k zefektívneniu procesov vás samých i vašej organizácie. Vidíme sa pri prvej téme.